Mám za sebou prvé stretnutia s občanmi, alebo prvý deň, kedy sme začali zbierať podpisy na moju kandidatúru. Potrebujem vyzbierať 15 000 podpisov. Hodnoty, ktoré ako prezident by priniesol. Aby Slovensko pokračovalo a zostalo na ceste tam, kde je v Európe. Aby Slovensku pomohlo zostať na tej správnej strane. Dnes to bolo pre mňa veľmi príjemné, premiéra vlastne v živote, ale dostal som od ľudí veľkú podporu, povzbudenie, to budem asi potrebovať. Je veľmi málo politikov, ako je pán Korčok. Najlepšie disponovaný kandidát. Myslím, že je veľká nádej pre Slovensko a verím, že to dá. Najviac som si vedomý toho, že začíname a chcem takýmto spôsobom ako dnes tu v Bratislave prejsť do konca tohto mesiaca všetky krajské mesta, keď vyjde možno trochu viac. Verím tomu, že udrží úroveň na Slovensku. Človeka, ktorý má za sebou minimálne také skúsenosti, aké má pán Korčok. Ktorého by som chcel aj ja nasledovať v svojom profesionálnom správaní. Nie je tu čo rozmýšľať, akože je to najlepšia voľba. Odkázať chcem aj tým, ktorí mi píšu na Facebook, že sa budem snažiť prísť k vám. Keď to nevyjde osobne, tak prosím vás, na mojej stránke môžete si stiahnuť formulár a poslať svoje podpisy a podporu poštou. Za to vám vopred ďakujem. Proste takých ľudí mám rada. Dúfam, že to vyhrá.